Volám sa William Šárkezi, pochádzam z Dunajskej Lužnej, kde som aj vyrástol. Mám 3 deti, už sú ako dospelé. A tomuto remeslu sa venujem prakticky od mala. Ako vyučil som sa niečo iné a robil som toto remeslo. Ja som vyučený ako v poľnohospodárstve. Som sa vyučil, ale nikdy som to nerobil, tak hneď som prešiel na toto remeslo, lebo boli tie pridružené výroby voľakedy. Takže zamestnal som sa ako v pridruženej výrobe, ako my sme mali ako doma dielne v Tekováckej vtedy, tak odtedy ako stále robím v tomto obore. U nás to bolo tradičné, otec to robil, dedo to robil, takže ma to tak chytilo a stále ma to dodnes baví. Otec je kováč, dedo bol kováč, že to máme také tradičné. U nás to je ako z pokolenia na pokolenie, takže sa to snažíme zachovávať to, kým sa bude dať. U nás to bolo nič také neobvyklé, lebo v každej domácnosti bola vtedy skoro dielňa. Bolo to také rozšírené ako chlapec, keď som bol, takže vždycky, keď sme išli k niekomu, tak všade sa takto robilo v týchto dielňach. Bolo ich tam viacej vtedy. Takže nemali sme problém dostať sa k tomu ohňu a blízko tak robiť s tým. Takže vždycky, keď sa dalo, tak sme si niečo aj porobili ako deti a skúšali sme to všelijak, jak každé decko to skúša. Takže takto to začínalo vždycky s tým, že sme začali niečo robiť, alebo niekto nás poučil, spýtali sme sa, takto to máme robiť, takto. A tí starší nás poučili, alebo buď nás nechali, alebo jakú mali náladu, nechali nás robiť, alebo nás postali preč. Takže takto to išlo. Kým sme sa nenaučili dať niečo robiť. A hovorím potom, po vyučení, hneď som to ako začal robiť. Deti majú rôzne plány, keď zo školy, viete, ja som tak nebol taký dobrý školák, takže nemal som moc na výber. Takže mňa toto lákalo od detstva, takže dal som sa na to tak. Ani neľutujem, že som nerobil niečo iné. Najviac som sa naučil od otca a od týchto kováčov starších. Vždycky, keď som chodil ako do dielne, tak som odkúkával, jak to robia, čo to robia, jaký materiál sa dá kam použiť a jak zakúriť do vyhne. Tieto základné veci, keď človek si už vie robiť, takže potom už nebolo problém chytiť železo, kúďa, odkúká sa ľahko a už teraz není problém, keď človek vždycky, ale takto chcem povedať, že celý život sa to dá učiť, lebo nikto nikdy nič nevie všetko. Lebo vždycky sa niekde nájde, napríklad aj dneska človek pozrie na druhých, aha, tento robí tak ja musím tiež skúsiť to tak robiť a vždycky si nájdete tú cestu, kde sa dá lepšie robiť. Ja som začal, ako deti sme boli, začali sme robiť nože, alebo mačety, alebo takéto veci sme začínali robiť. Potom sem tam také malé svietníky sme odkúkali a také drobnostami sme začali a potom neskôršie už, jak som už vedel robiť, tak začal som tie brány, mreže a takéto veci začal, čo sa robí prakticky dodnes. Teraz idem robiť takého vtáka. Je to taký uholník, proste. Takzvaný vinkel to je. Je to 30 na 30 uholník a z toho teraz chcem toho vtáka vyrobiť. Je to taký netradičný materiál na také kované práce.
po vojne, ak som došiel ako z vojenčiny, hneď som sa zamestnal ako u otca, vtedy to boli ako tieto kováčske práce, vtedy to boli tie pridružené výroby. To sme mali doma dielňu, tak som sa tam zamestnal a tam som ako začal robiť a s tým som sa ako začal živiť. Ako neskôršie, ako po tej revolúcii už, tak sme začali ako robiť súkromne. Takže ako živnostník som robil a vtedy to ešte išlo a v neskôršej dobe už to tak pokleslo. Veľa tých kováčov je dneska, každý si hovorí, že umelecký kováč, ale pritom dneska už nemajú problém baďaký z Varadže alebo zámočníka, kúpi si tie polotovary a poskladá to, tak dneska už to tak nejde. Není to, že konkurencia, ale ľuďom sa páči, že to je pekné, viete, ale není to už kovácka robota, tak by som povedal. Takže už nie sú tie zákazky tak, jak boli. Najčastejšie väčšinou som robil tieto brány, mreže a potom neskôršie už, keď to bolo také slabšie, tak som bral čokoľvek, také drobnosti, povedzme, že také, jak by som to povedal, opravy brán niekomu, alebo niečo vyrobiť, nejaké zámočnícke práce, také netradičné, čo som nerobil predtým, tak som musel aj to brať. Ďalej neviem, jak to bude, ale už z roka na rok to je horšie a horšie a tých kováčov obúda aj tých živnostníkov už je pomenej, lebo není toľko ľudí, čo by si dávali robiť. Dneska príklad, tí mladí manželia si neberú poličku, tak radšej budú investovať do tej kuchyne, kúpeľne, jak by mali si dať robiť plot, tak to je, viete, ako počkať dlhšie. Takže ja neviem ďalej, čo bude. Musím čakať, alebo si nájsť nejakú robotu, kde sa zamestnám. Niekedy som mal toľko zákaz, že som si mohol vyberať. Dneska by som bol rád, keby som niečo mal. Takže o tom to je. Väčšinou títo kováči sú ako zlužné, tak oni jeden druhého poznáme, kto akú robotu robil, takže dá sa to tak povedať, že poznáme si svoju robotu a oni poznajú moju a ja ich, takže buď ma niečo napadne, alebo si beriem inšpiráciu, keď niekde niečo vidím a chcem to vylepšiť, alebo nejak ináč to spraviť. Napríklad, jak tu som videl podkovy, toto sú ryby robené z podkov. Takže ma napadlo, že spravím ryby z podkov. Videl som niečo podobné, tak hovorím si, spravím také, jak akvárium z podkov, také ryby. Takže tu na to má napríklad taká, tu je ten koník morský, to už není z podkovy, to je ako z pásoviny. Toto je tak rozkuté železo, to je ako desina štýrran, tak aby to bolo také, jak roztepané. Potom som to tak pohýbal, všelijak pozváral, aby to vyzeralo akože akvárium, akože pod hladinou, že to je. A tie podkovy tiež som rozkúl a vykoval z nich takú rybu. Tam sa sekalo, aby tam bola tá ústna otvora, sklepávali sa. To sa takto dá dole. Ináč všetky sa dajú. Vidíte, a to je taká úchytka vzadu. To sú ako tieto ako plútvy, čo som robil, to sú ako kovácké klince. Originál, čo sa dáva koňovi do podkovy. Tieto. Takže to som tak... Toto je ako sumec, tento, čo tu je. Neviem, jak to vnímajú druhý, jeden kamarát myslí, že to je drak, takže
Každý to asi vníma ináč. No a toto som dneska robil tohoto vtáka. Tak toto sa muselo sekáčom vyrezať, to téčko. Na tých 12-13 cm som vysekal. A z toho som ako spravil nohy. Z toho vysekaného ostalo mi ten chvost. Tu som sklepal na tom jednom konci, aby ostala vynikla tá hlava. Takže tak nejak asi. A hlavne sa to musí zohrievať, lebo ináč za studená by to nešlo tak dobre a sa to prehýba moc. Dneska títo mladí na také počítače, takéto veci ich bavia, alebo niekde v tých továrniach robí Volkswagenoch, takže budúcnosť tom asi tak nevidia už, lebo vidia, ja nemám robotu ako zákazku, takže na to sa asi moc nebudú dávať, no. Takže tak by som to videl. Vždycky sa hovorí, ten najsilnejší prežije, no ale to není tiež pravidlo. Dneska už človek nevie, čo bude zajtra, ale myslím, že to prežije ešte nejaké roky. Už nebude toľko kováčov, jak bolo, ale bude ich menej a potom to začne mať asi takú úroveň, lebo keď je niečoho veľa, tak to je o ničom dneska už.